Žolikom turnaja je jednoznačne iránsky veľmajster Mahsodlo. Jedno sa mu ale ubrať nemôže, a to jeho kreativita. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a vítam vás pri štvrtej partii z 5. kola, ktorú si ukážeme, ktorú hral iránsky veľmajster Mahsodlo proti majstrovi sveta Číňanovi Dingovi Lienovi. A ešte predtým, než si túto partiu ukážeme, nezabudnite dať odber tomuto kanálu, like alebo mi napísať nejakú zaujímavú kombináciu, ktorá vás aj pri tejto partii napadla. No, poďme rovno na to, pretože to, čo sa tu stalo, naozaj, že ten biely je brutálne, brutálne kreatívny, hrala sa takáto klasička, úplná klasika, talianská hra D3, SC5, C3, D6, A4, A5, SG5, H6, ústupil na H4, dáma E7, malé ošáda, strelec na A7, jazdec BD2, strelec na D7, veža na B1. Tu asi ten Ding teda rozmýšľal, že čo, či spraví ošadu jednu alebo druhú. Prišlo G5, napadol strelca, tá väzba je tu dosť nepríjemná, ustúpil a malá ošada. OK, prišlo väža E1 a teraz ten Ding teda si povedal, že treba ísť akože do útoku, rovno G4, napadol toho jazdca, kam ten jazdec bude ustupovať. V podstate má dosť zlé všetky figúry, teda zle, akože v tom zmysle, že nemá kam ustúpiť, má jediné ústupové pole na H4, ale na ten šachovnice sa mu asi veľmi nechcelo ísť, no ale Mahsodlo akože veľmi krásne zahral obe tá figúry, pozrite sa na to, čo si dovolil proti majstrovi sveta, zahral fantastické, strelec na H4, vrátil sa, nechá si kľudne zobrať figúru a bude to hrať na túto nepríjemnú väzbu na jazdca s dámou. Zobral. Teraz vlastne ten jazdec je rovno na bratie. Jediná možnosť, ako vlastne zabrániť hneď strate toho jazdca naspäť, je král G7, aby ho pokryl. No a prichádza jazdec na F1. S plánom, povedzme, jednoducho toho jazdca buď tady to previez, alebo cez G3 na H5 dať takýto nejaký šach a to by bol úplný koniec hneď pre toho čierneho. No ale Ding teda zahral presne veža na H8, prišlo jazdec na E3, veža AF8, snaží sa teda skoordinovať nejak svoje figúry. Je to strašne nepríjemná pozícia, že vlastne biely má ako keby o dvoch pešiakov menej, alebo o figúru menej, ale stojí vlastne lepšie. Stojí lepšie a to vďaka tomu, že tie jeho figúry sú extrémne aktívne a naopak vlastne tieto figúry sú, no tento strelec ešte OK, ale ten jazdec s tým strelcom sú úplne mimo hry a nevedia sa nejako dobre zapojiť ani do obrany. No ale tu ten Mahsodlo teda trošku akože prepočítal, zahral král H1, čo ja som sa teda čudoval, keď som tú partiu sledoval, pretože mám tu krásne pole na F5, je to v podstate vidlička, to znamená, je to vynútené, že ten čierny to musí vyhodiť, ja to neviem, vezmem dámou. No a mám tu veľmi peknú ako keby pozíciu, s ktorou môžem ďalej pracovať, môžem sa tu snažiť o nejaké prevody veže, samozrejme ešte nie hneď, pretože pole E3 je napadnuté. Ale viem si tu ako keby pripraviť veľa vecí a ten čierny vlastne stále tu musí nejak držať vlastne toho jazdca, ten je napadnutý, nemá sa tu ako keby veľmi moc rozmotať. Nepríjemná pozícia pre čierneho, biely stále drží brutálnu aktivitu. Neviem, prečo si toto nechal ujsť, no každopádne zahral král H1 a teraz Ding teda využil tú šancu na tú obranu, zahral H5. Už teda blokuje jednak nejaké výpady jazdca na G4 alebo dámy a podobne. Dáma na G3 šach, ustúpil na H7 a jazdec na D5. Dobre, toto bol zámysel toho bieleho, že vlastne teraz dostáva toho jazdca do takejto ako keby väzby. Je napadnutá aj samozrejme dáma. No a tu v podstate ten čierny nemá veľa možností, lebo ak by, ja neviem, s dámou ušiel, tak to je hneď prehraté, príde jazdec krát F6, šach, on v podstate... ak by šiel král H6, no tak dojde dáma G5 mat, no tak jedine to môže vlastne vyhodiť dámu a to je úplne KO. To je úplne KO. Takže tu mal ten čierny vlastne jedinú možnosť, ale vyzerá to inak zaujímavo a nešli do inak takejto zaujímavé varianty, že zobral toho jazdca a v partii sa stalo, že on to zobral pešiakom. Ale všimnite si, že visí dáma. A toto bolo zaujímavé, že čo keby on zobral teda tú dámu, jazdec vezme na E7 a zase nám vzniká akože extrémna taká materiálna nerovnováha. V podstate biely má dámu a čierny má za ňu 1, 2, 3 figúry. Schválne napíšte mi do komentáru, že
aj konkrétne túto pozíciu, či by ste chceli hrať bielými alebo čiernymi. Priznám sa, že v tomto sa vyznať, to je akože veľké umenie. A myslím si, že ani jeden z nich sa teda nechcel púšťať do nejakých dobrodružstiev. Preto Maxodlo vlastne zobral tú figuru na D5. Teraz je napadnutá dáma, aj ten jazdec. On zahral F6, zobral. No a v podstate sa dostávame do vyrovnanej pozície. Tá figura sa vrátila, pešiaci sa vyrovnali. No a trošku ešte stále ten čierny má ako keby oveľa, oveľa slabšieho kráľa, ale všimnite si, že už aj tomu čiernemu sa ako keby rozohrávajú figury, už povedzme možno niekedy po tom gečkom stĺpci sa tu vie nejakým spôsobom rozohrávať. Takže už aj ten čierny má niečo ako keby v talóne. Prišlo D4, dáma na G7, chce sa zbaviť tých dám, proste ten jeho kráľ tu je taký naozaj, že exponovaný a je záruka, že ak sa vymenia dámy, tak tomu čiernemu v podstate zrazu nebude hroziť, že úplne nič a hraje sa nejaká ďalšia koncovka. On teda zadal sd3 šach, král g8, veža na e3, zobral dámu, teda išiel už do tej výmeny, zobral král, veža na g3 šach, král na f7, veža na G6 a tu v podstate ten Maxodlo išiel do takej ako keby vynútenej varianty s opakovaním šachov alebo s väčším šachom, išlo veža na G8, no a dáva šach, tá veža je krytá so strelcom a vlastne všimnite si, že vlastne tí strelci krývajú ako keby obidve polia aj na tom F6, aj na tom G6, no a on teraz takto chodil kráľom dokola a dali si remízu. Samozrejme, tu by bola chyba zahrať napríklad kráľa H7, pretože by sa mohlo stať niečo také ako veža D6, proste takýto oťažný šach, to samozrejme ten čierny nechcel. Takisto po nejakom král H8 by dokonca možno aj nejaký mat dostal, veža H6, král G7, veža H7, to je asi aj koniec, nie? To je asi aj koniec, áno. No, takže on jednoducho musel tuto chodiť takto ako keby do kolečka a partia skončila remízou. Veľmi kreatívna partia, určite tomu Maxodlovi to extrémne teraz zdvihne trošku sebavedomie, lebo mal 3 prehry po sebe a predsa len remíza. A takáto veľmi, povedal by som, že ambiciózna s majstrom sveta, s Dingom Lienom, on si určite bude ceniť ako také polovičné víťazstvo. Takže pre neho nakopnutie, Ding môže byť spokojný, že ustal tento tlak na toho svojho čierneho kráľa v partii. No a turnaj nám pokračuje 6. kolom. Ja vám ďakujem za pozornosť, nezabudnite dať odber, alebo like, alebo mi napísať nejakú zaujímavú myšlienku do komentára. Teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.